Prosím pozor, žiadame cestujúcich, aby sa dostavili k svojmu odletu. Milí poslucháči, vítajte pri počúvaní 10. dielu podcastu Letiska Milana Rastislava Štefánika s názvom Žijeme letiskom, v ktorom vám odhaľujeme informácie zo zákulisia fungovania letiska, zaujímavosti o práci zamestnancov, ich spomienky a všetko to, čo bežne o letisku neviete. Volám sa Veronika Demovičová a keďže aktuálne máme zimné obdobie, tak budeme mať trošku aj takú zimnú tému a na ňu som si pozvala Mareka Tedlu, ktorý je vedúci riadenia odbavovania lietadiel. Ahoj Marek. Ahoj Veronika, ďakujem za pozvanie. Vítaj, pretože je to vlastne tiež jeden z tých zamestnancov, ktorí žijú letiskom, lebo tu tiež pracujú už nejaký ten piatok. Ako dlho? 18 rokov bude. 18 rokov, wow. Wow. A ty máš aj letectvo vyštudované, či nie? Nie. Ja som nejako pristal v letectve počas štúdia na vysokej škole. Pôvodne to nebolo úplne v pláne nejako v ňom pokračovať alebo si robiť kariéru a no vidíš, jak to dopadlo. A čo si študoval? Medzinárodné vzťahy. V Rusku, že? Ty si jeden z mála, ktorý vie na letisku po rusky, čiže to je takým... No, spomeň aj trošku, ale áno. Takým prínosom, keď sme mali v minulosti ešte pred tým rusko-vojenským konfliktom linky priamo z tejto destinácie. Ale poďme k tomu vlastne, k čo sme si dnes hovorili, že máme zimnú sezónu a počas nej sa deje taká zaujímavá udalosť na letisku a to, že neraz si kapitáni lietadiel vyžadujú takú zaujímavú službu a to je odnamrazovanie lietadiel, že to vôbec napadne niekoho človeka, že také lietadlo môže aj zamrznúť alebo zbrznúť. To sa deje, Marek. Jasné. Všetko môže zamrznúť. Hlavne, keď sú takéto podmienky námrazové. A najmä, keď máme, povedzme, tie lietadla, ktoré sú u nás bázované, asi lietadla, povedzme, Ryanairu, ktoré večer pristanú u nás a celú noc sú na letisku. Všetky lietadlá by som povedal. Niekedy naozaj aj tie, ktoré sa u nás držia povedzme krátku dobu a keď sú vyslovene také podmienky, že vlhkosť, nízka teplota alebo sneží, dážď so snehom a podobne, tak akékoľvek lietadlo predtým, než je uvoľnené k odletu alebo respektíve potrebuje odletieť, tak sa musí odmraziť, povedzme tak. Čiže čo vlastne je úlohou tvojho oddelenia riadenia odbavovania lietadiel a akým spôsobom vlastne potom si od vašich zamestnancov, ramp agentov, kapitán vyžaduje túto špeciálnu službu? Keď sú podmienky, že je predpoklad, že môže vzniknúť námraza na lietadle alebo tie kritické časti lietadla, ako napríklad krídla, vertikálne, horizontálne stabilizátory sú námrznuté alebo pokryté námrazou, poprípade zasnežené, tak musia byť skontrolované a pred odletom, pokiaľ táto kontaminácia prípadne presahuje povolené limity, tak predtým, než to lietadlo je uvoľnené k odletu, musí byť táto kontaminácia odstránená. Pretože lietadlo, ktoré je nazvime ho kontaminované snehom, je z legislatívneho hľadiska neletu schopné. Čiže kebyže postavíme vedľa seba dve lietadlá, a teraz veľmi hrubo povedané, že jedno lietadlo nemá motor a druhé lietadlo je zamrznuté, tak z legislatívneho hľadiska obe dve tieto lietadlá sú neletu schopné. V tom našom prípade počas zimy, keď tú námrazu odstránime, tak vlastne spravíme z toho lietadla letuschopné lietadlo a môže bezpečne odletieť. Tak sa to poďme povedať, že ako to prebieha, keď sa odnamrazuje a vlastne kedy treba odnamrazovať lietadla. Je to vyslovene vtedy, keď mrzne, čiže keď je 0 stupňov, minus 1 stupeň, alebo keď sneží, alebo kedy si to vyžadujú kapitáni? Celý tento proces by som rozdelil do 2 rovín alebo do 2 stupňov, alebo do 2 krokov ideálne, kde prvý krok v rámci tohto ošetrenia lietadla je samotné odstránenie námrazy. To je, keď je napríklad lietadlo námrznuté, vzniknú tam nejaké lokálne námrazy, napríklad z dôvodu podchladeného paliva alebo rozdiely teplôt a podobne. A druhý krok tohto odmrazenia alebo tohto procesu je samotná ochrana proti námraze. Táto sa aplikuje v prípade, keď napríklad sneží, alebo je dážď so snehom, alebo prší pri podmienkach, kedy sa tá voda môže začať tuhnúť a teda námrzať.
A poďme si povedať tak jednoducho, že ako to odnamrazovanie vyzerá, lebo dokonca ho aj cestujúci často vidia. Oni už sedia v lietadle totižto na tých svojich stoličkách, pozrú sa z okna a vidia, že tam je nejaký mechanizmus a na lietadlo strieka vodu, alebo teda niečo strieka. Čo strieka vlastne na lietadlo? Striekame špeciálne kvapaliny. Práve v tom prvom kroku, kedy treba odstrániť tú námrazu, tak sa aplikuje tzv. Kvapalina typu 1, ktorá sa nahrieva na istú teplotu, aby sme v podstate tú kontamináciu nahriali a tým pádom efektívnejšie odstránili z tých povrchov lietadla. A v prípade, kedy treba vytvoriť aj tú ochranu, tak sa aplikuje po tomto očistení lietadla sa aplikuje kvapalina typu 2 alebo kvapalina typu 4, ktorá nám vlastne vytvorí požadovanú dobu ochrany tých povrchov, aby opätovne nevznikla na nich kontaminácia, rozumejte, sneh, chlad a podobne, do momentu, než to lietadlo opustí. A čo je zač tá kvapalina? Mne sa zdá, že som niekde čítala, že ona sa aj musí zohrievať, vraj, nie? Trošku, aby bola na nejakej teplote okolo 60 stupňov, alebo to už mi ty povedz viac. Tú kvapalinu, ktorú používame na odstránenie tej námrazy, tak ohrievame tak, aby mala vlastne na výstupe 60 stupňov a kvapalina, ktorá slúži na tú ochranu, tak tá sa aplikuje studená. A koľko to trvá potom, kým to lietadlo je zase, ak ho poviem, že letu schopné, alebo teda dokedy opäť nenamrzne? Záleží. A dokedy nezamrzne. To tiež záleží od počasia, od zrážok a podobne. V tých najextrémnejších prípadoch to je možno minúty, 10, 15, 20 minút a ten najdlhší horizont je až 8 hodín, dokáže poskytovať ochranu tá kvapalina. Nesmie ale samozrejme snežiť alebo pršať a podobne. Výborne. U nás sa to deje vraj na takom špeciálnom stojisku, nie na tých odbavovacej ploche, kde sú lietadlá zaparkované. Prečo vlastne na špeciálnom stojisku? V najideálnejších prípadoch sú tieto stoiska situované tak, aby po tom ošetrení to lietadlo čo v najkratšej možnej dobe mohlo sa dostať na dráhu a vzletieť, pretože tá kvapalina poskytuje ochranu iba počas tej doby, keď je to lietadlo na zemi. Čiže to lietadlo, pokiaľ ide do vzduchu, tak tá kvapalina postupne steká dole z toho krídla. Čiže vyslovene tá kvapalina je na to, aby to lietadlo vedelo bezpečne vzlietnúť. U nás je na to špecializované stoisko aj z dôvodu, že predsa len tie kvapaliny sú chemický prvok a nevypúšťame ich bežne do prírody, takže ich zachytávame a potom sa dávajú špeciálne likvidovať. Kto vykonáva vlastne toto odnamrazovanie? Sú v tom zahrnuté viaceré oddelenia. V zásade je to tzv. Slúchatkár alebo supervizor toho úkonu, ktorý dohliada na to, že to lietadlo dostane to, čo si ten veliteľ lietadla zažiadal, teda, že budú ošetrené tie povrchy, ktoré on určil, aby boli ošetrené a potom sú to kolegovia z pozemnej obsluhy lietadiel, ktorí už priamo obsluhujú vozidlo a aplikujú kvapalinu na povrchy lietadla. My sme si hovorili, že ty si vlastne vedúci oddelenia riadenia a odbavovania lietadiel. Vlastne vaši zamestnanci sú tí prví, ktorí komunikujú s pilotom, neraz teda sluchadlami, headsetmi, potom keď vlastne lietadlo pristane a od nich si vlastne žiadajú rôzne tie služby. Čiže je nejaký rozdiel v tom, či povedzme odlieta nejaká súkromná malá cestná, koľko sa tá odnamrazuje, alebo teraz tie väčšie typy lietadiel, ktoré tu máme, Airbus A330 alebo Dreamliner, Boeing 787. Koľko to trvá možno len z hľadiska časového odnamrazovať takéto lietadlo? Čím menšie, tým kratšie. A potom samozrejme záleží od rozsahu, zase to použijem tej kontaminácie. Keď napríklad to lietadlo tu stálo celú noc a napríklad cez deň snežilo, v noci to zamrzlo, potom zase snežilo, môžu sa tam vytvoriť rôzne vrstvy ľadu, tak trvá dlhšie, než sa tá námraza odstráni. Ale v zásade, keď som pozeral nejaké štatistiky, než som sem išiel, tak najkratšie ošetrenie sme mali 4 minútky a najdlhšie, ak si dobre spomínam, tento rok, myslím túto sezónu, nejakých 25 minút. Povedzme si, že či teda musia byť zamestnanci na to nejaký školení a či je nejaký postup, že povedzme začínajú odnamrazovať najprv predok, potom zadok, či sú nejaké časti lietadla, ktoré sa nemôžu odnamrazovať, kde sa tekutina nemá dostať napríklad, či o tom nám vieš niečo povedať? Školenia musia absolvovať každý rok, vždycky
pred začatím zimnej sezóny. Školenie pozostáva z teoretickej časti, z praktickej časti a praktickej skúšky. Ohľadom techniky odmrazovania, zjednodušene povedané, vždycky sa začína odmrazovať alebo aplikovať kvapalina z najvyššieho bodu po najnižší. Nemôže sa dostať napríklad do snímačov, do pitostatických trubíc, do APU lietadla. Nesmie sa aplikovať priamo do motora lietadla, na podvozky a podobne. A máme nejaké mechanizmy, teda máme samozrejme, ale čo sú to tie mechanizmy, takto si povedzme, ktorým sa odnamrazuje vlastne to lietadlo? Nemusíš hovoriť možno nejaké technické parametre, ale ako si to vieme predstaviť, je to nejaká plošina? Je to nejaká vysokozdvižná plošina, alebo čo to je? Sú to vozidlá s rámenom a buď s otvoreným alebo zavretým košom, teda keď hovoríme o de-ice, teda o odmrazovaní kvapalinami, kde sú trysky, cez ktoré sa aplikuje tá kvapalina a potom napríklad sa ešte používa tzv. Ohrev motorov, kde sa aplikuje teplý vzduch. Do motorov sa nestrieka priamo kvapalina. My máme aj lietadlá, ktoré u nás sú 25 minút, majú takzvaný obrátkový čas, najmä teda Ryanair má tento čas od momentu, kedy u nás pristane do momentu, kedy by mal odletieť. Je to doba, kedy je lietadlo, povedzme, už môže, ak prší, mrznúci dážď, zamrznúť a znova ho aj za ten krátky čas vlastne je potrebné odnamrazovať, alebo ono vlastne už keď prilieta počas tej doby vie byť zamrznuté, že priletí k nám zamrznuté, ale ako si to vieme predstaviť? Aj počas tých 25 minút vznikajú podmienky, kedy je potrebné to lietadlo ošetriť. Môže to byť napríklad aj z dôvodu podchladeného paliva, zmeny tej teploty, hore je minus 50 alebo 60 stupňov, pristane na letisko, kde je povedzme plus 2. Toto tiež nejakým spôsobom reaguje. Keď sa dotankováva palivo, ktoré má nejakú teplotu, v krídlach je podchladené palivo. Toto takisto nejakým spôsobom reaguje. Keď padajú zrážky, sneh a podobne, tak tam vždycky sa to lietadlo ošetruje. Takže doba tej otočky nemá úplne vplyv na tento proces. Tak ako som spomínal, keď sú tie podmienky, tak sa to ošetruje. U nás vlastne lietajú rôzne letecké spoločnosti, či už pravidelné alebo čartrové, súkromné lety. Má každá z nich nejaké, povedzme aj špeciálne požiadavky na odnamrazovanie svojich lietadiel, alebo to teda my určujeme, akým spôsobom sa odnamrazuje? Existujú tzv. Štandardy v prípade postupov aj aplikácie kvapalín pri odnamrazovaní lietadiel. Samotná aerolinka alebo každá aerolinka má svoje vlastné postupy. To gro alebo tie zásady sú spravidla rovnaké. Sú tam možno rôzne nejaké špecifikácie drobné, ale z pohľadu toho samotného úkonu tam nejaké rozdiely nie sú. Ty si vedúci oddelenia riadenia odbavovania lietadiel a vaši zamestnanci, teda riadiaci odbavovania lietadiel, tak sa voláte oficiálne, či? Áno. Tak oni vykonávajú hneď po prílete lietadla, ešte predtým, než sa vlastne otvoria dvierka, nech začnú cestujúci vystupovať takzvanú kontrolu okolo lietadla, walk around, teda si pozerajú, čo si pozerajú, veď povedz napokon ty? Pozerajú, či nie je na lietadle nejaké viditeľné poškodenie, ktoré mohlo vzniknúť počas letu, počas pristátia, počas rolovania. Hlavne sa kontrolujú časti, ku ktorým sa pristavujú mechanizmy, čiže okolie nákladových dverí, ale aj nábežné hrany krídla, podvozky, trúb, či tam je nejaký únik paliva, nejaké škrabance, preliačiny a podobne. Alebo či nedošlo k stretu lietadla s vtákom počas letu. Napríklad. A to otázku som chcela nadviazať na to, že či sa vlastne aj pred tým odnamrazovaním musí nejako lietadlo skontrolovať a potom prípadne aj po odnamrazovaní. Áno, aj pred odmrazovaním sa kontroluje lietadlo. Kto ho kontroluje? Tiež vaši zamestnanci riadenia odbavovania lietadiel, či samotný kapitán? Zväčša samotný kapitán. Neexistuje nejaké úplne štandardné schéma tej zodpovednosti, že kto zodpovedá za to. Ako finálnu zodpovednosť za bezpečné prevedenie letu má vždy veliteľ lietadla. Každopádne tieto rozhodnutia všetky sa dejú na základe nejakých stanovených postupov a podobne. Čiže v prípade tohto odnamrazovania si vždy treba položiť otázku, že či mám tie povrchy lietadla kontaminované,
Pokiaľ áno, tak či je tá kontaminácia v rámci nejakých povolených limitov, pokiaľ nie je, musím pristúpiť k jej odstráneniu. Takže štandardne predtým, než je to lietadlo uvoľnené, väčšinou ešte pred samotným nástupom cestujúcich, si kapitán skontroluje hlavne povrchy krídiel a pokiaľ tam je takáto kontaminácia, potom tak sa rozhodne, že musí to lietadlo odnámraziť. Byť odnámrazené. A ako to vlastne vám dá túto požiadavku technicky? Len si povedzme, to sú veci, ktoré ľudia nevedia. Povie vám to len ústne, chcem si odnámraziť lietadlo, alebo to musí byť nejako spísané, nejaká dokumentácia? Prvotná informácia je ústne a potom máme na to také tlačivo, v ktorom sa vypisuje tá požiadavka, v ktorej sa aj zaznačia detaily ako číslo letu, typ lietadla, čas, vonkajšia teplota, ale hlavne, ktoré časti lietadla chce ošetriť. Čiže môže byť, že nie celé lietadlo, že povedzme len krídla napríklad? Či? Väčšina prípadov sú len krídla a horizontálne stabilizátory. V tých, nechcem povedať, že extrémnejších, ale menej časté je ošetrenie napríklad celého trupu lietadla. To je veľmi zriedkavé. Aha, tak to je zaujímavá informácia. Ja som si myslela, že keď sa tam strieka tá tekutina, že sa strieka na celú lietadlo. Krídla a vertikálne stabilizátory sú najkritickejšie časti, lebo krídlo samotné je určené na to, aby produkovalo vztlak a práve tá námraza alebo kontaminácia môže spôsobiť stratu laminárneho prúdenia vzduchu, čo je veľmi nebezpečné a nemusí zaručiť v podstate bezpečný odlet. Takže preto. A v tom našom odnámrazovacom vozidle, tam sa teda tá tekutina niekde, predpokladám, asi uskladňuje, že aby sa mohla... V nádržiach. V nádržiach, hej. A ako sa k nám dostáva na letisku? Kde ju tam skladujeme napríklad? Máme dodávateľa, od ktorého ju objednávame. Je viacero možností, akým spôsobom môžu tú kvapalinu doviezť. Je to buď v cisterne, alebo v takých plastových kuby kontajneroch. A tam tiež treba kontrolovať, že či spĺňa nejaké požadované normy, nie? Jasné. Tie kontroly sa vykonávajú niekoľkokrát ročne. Prvotná kontrola, ktorá je povinná, je pred začatím zimnej sezóny. Počas týchto kontrol sa odoberajú vzorky zo skladovacích nádrží, z vozidiel, pričom pri odbere vzorek z vozidiel musíme simulovať reálnu prevádzku. To znamená, že tú kvapalinu striekame priamo tryskou na tzv. Viacúčelový stojan, aby sme simulovali reálnu aplikáciu kvapaliny na lietadlo. Potom ju zachytávame do flaštičiek a odosielame do certifikovaného laboratória na kontrolu. Je to z toho dôvodu, aby sme zaručili, že tá kvapalina aplikáciou cez tú trysku a cez tie mechanizmy toho vozidla nestratila napríklad svoju viskozitu a vlastne všetky svoje vlastnosti a aj po tej aplikácii zaručila to, čo má zaručiť. Aj naši zamestnanci sa takto školia, že sa teda postavia na vozidlo a striekajú si akože niekam tú kvapalinu, aby sa to naučili robiť. Jasné, umývame autobusy pred každou zimnou sezónou. Naplníme ich vodou a umývame autobusy. Čo je vlastne praktický tréning alebo výcvik. Ty už teraz, ako si spomínal, pracuješ na letisku 18 rokov. Vždy to bolo na riadení odbávania lietadiel, či si aj predtým robil niečo iné? Ja som nastupoval na oddelenie odbavenia cestujúcich, alebo tzv. Výpravňa. Tam som pôsobil na check-in pulte a v odletových východoch 4 roky. Potom som prešiel na toto oddelenie v 2010 alebo 2011, už si nespomínam presne. Tam som pôsobil 2-3 roky priamo na ploche v okolí lietadiel a potom som dostal ponuku vlastne, ktorú som prijal a som tam, kde som. Spýtam sa preto, že či sa za tie roky zmenili nejako postupy, či už od namrazovania lietadiel, alebo nehovorme si zatiaľ o odbavení lietadla, to verím, že nám porozprávaš niekedy v podcaste. Tak menia sa, len to napreduje v podstate. V poslednej dobe je veľký dôraz skladený na tzv. Tú environmentálnu záťaž, takže sa hľadajú alternatívy, kedy napríklad miesto tej kvapaliny typu 1, ktorá slúži na odstránenie tej námrazy, sa používa napríklad stlačený vzduch. Keď je potom teda aj bezpečne ošetrené pred odletom, môže hneď lietadlo odletieť, alebo ešte musí povedzme chvíľku si vyschnúť, povedzme? Čím skôr odletí, tým lepšie. Áno, aby nestihlo znovu zamrznúť, že? Áno, totiž to
ten čas tej doby účinnej ochrany tej kvapaliny sa stanovuje na základe tabuliek podľa vonkajšej teploty a počasia. Čiže keď napríklad má dobu účinnej ochrany povedzme 35 minút, tak od prvého momentu, keď ja začnem aplikovať tú kvapalinu, do ukončenia celého procesu mu začne plynúť ten čas 35 minút. To znamená, že najneskôr v tomto prípade do 35 minút už musí byť vo vzduchu. Takže keď sa to lietadlo ošetrí, kolegovia ho skontrolujú, kolega na sluchatkách dá veliteľovi lietadla informácie, aká kvapalina sa použila, prípadne koľko litrov, v akom pomere. Povedzme si teraz ešte tak trošku osobnejšie, možno aj o tebe, lebo mám rada aj také osobné príbehy, keď nám tu rozprávajú naši zamestnanci letiska. Ty už si hovoril, že si tu 18 rokov, začínal si na inom oddelení, teraz si aj kariérne kvázi stúpol, keďže si vedúcim oddelenia, ale dokonca aj tvoja manželka, ak môžem prezradiť, je naša bývalá zamestnankyňa, že? Aj tam si sa spoznali na letisku? Nečakal som túto otázku, ale áno, tam sme sa spoznali. Ešte na prvom oddelení, keď som pôsobil, tak nastúpila, tuším, rok po mne, ak si dobre spomínam. Čo teba v letectve tak dlho drží? To sa skoro každého pýtam, kto už tu tak dlhšie pracuje. Je to zaujímavé prostredie, špecifické prostredie. Pracuje tam veľa zaujímavých ľudí. Mám veľa dobrých kolegov. Celkovo tá práca, dá sa povedať, že ma náplňa. Stále ma niečo prekvapuje. Stále máme niečo nové, čomu musíme čeliť, čo musíme vyriešiť. Takže asi ten challenge ma tam stále drží, že sa nenudíme, že neupadáme do nejakej úplnej rutiny alebo do nejakých takých zábehnutých činností, ale že stále máme niečo, čím sa musíme zapodievať, čo musíme riešiť a ja tak hovorím, že kto raz pričuchol k leteckému kerozínu, tak už ťažko sa mu odchádza. Keďže náš podcast vysielame teraz v novoročnom období, takom povianočnom, a ty už si spomínal, že si teda na letisku začínal pracovať aj na zmeny. Ako si spomínaš ty na obdobie, keď si pracoval počas vianočných novoročných sviatkov, počas Silvestra? Ako to vyzerá vtedy na letisku a ako vlastne vaši zamestnanci, ktorí aktuálne tiež vybavujú lietadla 24 hodín denne aj počas sviatkov, ako trávia sviatky na letisku? Ako si spomenula, tak sme tam 24/7. V zásade platí, že čím mladší, tak tým chcú mať viacej voľna počas sviatkov, konkrétne napríklad na Nový rok, na Silvestra. Tí starší, ktorí už majú napríklad deti, tak väčšinou cez Vianoce chcú mať voľno. Ja som tiež odrobil veľa sviatkov na letisku. Patrí to k tomu. Tí ľudia, čo tam pracujú, tak s tým počítajú, že sú v robote H24, sobota, nedeľa, Vianoce, Silvester. Je to už asi taká nejaká súčasť ich života. Asi povedzme nejako vyzdobíte kancelárie, alebo si prinesiete koláčiky, alebo nejaké darčeky vianočné? Určite sú aj takí. My sme prevažne mužský kolektív u nás na oddelení, takže... Tam to tak neprežívate, respektíve máme jednu kolegyňu zo všetkých ostatných kolegov, ktorú pozdravujem. A ak niečo takéto máme, tak práve vďaka nej, že to tam prináša tak trošku tej ženskosti medzi tých kolegov ostatných. Za čo ďakujem touto cestou. Ďakujem, tak dúfam, že ju budeme počuť a že príjme pozvanie do nášho ďalšieho podcastu. A ja ďakujem tebe, Marek, že si nám zatiaľ ozrejmil jednu časť tvojej práce alebo časť, ktorá vlastne spadá aj pod oddelenie riadenia a odbavovania lietadiel, hoci teda fyzicky ju vykonávajú aj zamestnanci iných oddelení. A verím, že ťa teda ešte budeme počuť v našich podcastoch, kde nám už potom porozprávaš možno zase ďalšie časti svojej práce. Ďakujem ešte raz za pozvanie. A my sa počujeme opäť v ďalšom vydaní podcastu.